Čaute, to vás vítam u nového videa. Dneska si zahráme Iced Horror Game a toto už fakt dohrám, ideme na to. Ok, intro skipujem, to ma fakt vôbec nezaujíma a ideme už konečne hrať. Ale ja viem, jak sa hrá táto hra, nehrám ju prvýkrát, hrám ju tak možno druhý alebo tretí. Nikdy som to nedohral, lebo som bol posratý, ale tentokrát som sa odvážil. A by the way, kto číta moje príspevky na YouTube, tak tam som písal, že som bol chorý. Že hej, nie je to na 100%, že som zdravý, ale tak na natáčanie trošku takýchto trojminútových videí a gameplayov, tak to zvládam, to je v pohode. Ale nie som na 100%. Ok, ja tu... Ono tu je, počujem. Tu je taká mapa, 5 korunová. Fakt, lepšie byť nemôže. Tak ja si tu chvíľku počkám, kým odíde. 2000 years later. Dobre, už som sa rozhodol, pozriem sa tu. Už nikdy si nepřišľubil to, ja som nič nesľuboval. Dobre, idem sa pozrieť sem. Číslo, jaké číslo, nepoznám, že by v tejto hre boli nejaké čísla. Fakt neviem. Ok, idem hrať na klavír. Kam ježiš, to čo za dúk dáva, niekto sa môže z toho posrať. Kam ja som sa skoro zlakol v more. Toho nikto nevie hrať. Kamu, akože ja na klavír neviem hrať, ale trošku lepšie viem. OK, je tu nejaké hoko klasické, aby sme tu mohli vidieť. Balíček nikdy nebol. Čo? Prečo je tam moja adresa? OK, idem sa pozrieť, kde je. OK, teraz neviem, či to dole alebo tu, ale mne to je jedno, lebo ja idem a jej tu je choď. Wow. Ja keď som to hral angličtine, tak tam písalo run a to znamená bež a nechoď. Kamu, what? Nedáva to vôbec zmysel, ale to je tak jedno. Ten preklad je taký. Ok, máme tu už ďalší oný sáčok, alebo čo to je s peňazmi, s mincami. Super, veľmi sa mi to hodí. Čo ich zostáva minimálne, what? Len bill? Čo je s billom, vole? Ok, asi už pôjdem. Ok, idem, rýchlo ranujem, lebo kamo, už to chcem vyhrať, nechýba mi veľa tých oných, už iba 5, či koľko asi, zoberiem. Ok, super, máme už 8, čo je veľmi dobré. Dobre, miestnosť rýchlo zoberiem, dačo, ja som trošku posratý. Ok, máme tu už aj tieto mince, takže idem sa pozrieť sem a tu dúfam, že už budú ďalšie. A yes, je tu jedna a už máme 10. Čo? Jaká kliatba? Váš? Či viac poznámok? To kamo, mne sa to fakt nechce čítať. Ok, idem sa pozrieť sem. Dobre, sú nejaké schody, vole. Dobre, kniha, to mi nejako nepomôže, ale mince, jedna, a tu je druhá. Yes, už tu mám všetko. Je to tu tak napäté, sa dýcham. Kamo, what? Neviem. Alright. Ok, pozriem sa, či tu je. Dobre, tam je. A rýchlo zdrám. Ok. Ja som sa tu trošku stratil, nebudem klamať, ale tak dobre, ja to rýchlo nejako nájdem východ. Ja verím, že nájdem. Ok, tu je. A to už iba speedrunujem a yes, som tu. Ok, skip outro, to ma moc nezaujíma. Takže hej, áno, bavím sa, super. Dobre, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, nezabudnite like a odber, konečne som nejakú hrovku dohrala. Čaute.